som už teraz chcel poďakovať za tú fantastickú atmosféru, ktorú vytvorili, ale ja si myslím, že k tomu prispeli aj naše hlavné dôležitosťou a najmä takto celú sezónu a budeme úplne niekde inde a to neviem z pohľadu hry. Videli sa to nevyvíjalo dobre, dostali sme gól. Našťastie sme vyrovnali, otočilo sa to, zase sme dostali sprosté góly a neviem, tým sa asi nevyvarujeme minuty. Čo všetko pre vás táto výhra znamená? Ja si myslím, že to je veľmi dobrý odrazový mostík na tej veľmi ťažkej nadstavby 6 zápasových, ktorá nás čaká. Pretože do nej vstupujeme s dvojbodovým náskokom pred, myslím, že Slovanom a Popradom a trojbodovým pred Kláštorom Košice. Mali by sme prvý zápas budúci týždeň hrať doma, čiže z tohto pohľadu to bolo neskutočne veľmi dôležité víťazstvo a ideme z prvého miesta do toho, takže z tohto pohľadu to je super. Mohli by ste v krátkosti dať celú základnú časť? Základnú časť. Tak jak som spokojný s dnešným výsledkom, hrou, bojovnosťou, tak musím v jednej vete povedať, že som sklamaný z tej sezóny. Pretože cieľ bol úplne nejaký iný. Hráme tretí rok tú sezónu, tú extraligu a proste to mužstvo málo na to, ja som o tom presvedčený a povedal som to pred sezónou, že sme mali hrať do tej osmičky. Mali sme budúci týždeň začínať hrať play-off a nie zase boj o záchranu, takže absolútna nespokojnosť touto sezónou po sezóne bez ohľadu na to, ako to všetko skončí, ako to dopadne, vyvodíme z toho dôsledky a uvidíme, čo bude.